Korešpondenčný šach, bowling, bridge, biliard či drahový golf, alebo aj pretlačanie rukou. Tak aj tieto netradičné športové odvetvia dotuje štát každoročne 10 tisícami eur. Obrazne povedané, týmto športom sa však najnovšie na Slovensku zmráka na horšie časy. V novej koncepcii štátnej politiky v oblasti športu, ktorú pripravuje ministerstvo školstva, sa totiž pri prerozdeľovaní peňazí chystajú veľké zmeny. Podľa novej koncepcie športu prídu o štátne dotácie rôzne, nie práve najmasovejšie športy, medzi nimi napríklad biliard. Slovenský biliardový zväz dostal tohto roku dotáciu 24 600 eur, bridžisti napríklad cez 10 000. Ušlo sa aj boče či šípkarom. Postupne budeme prehodnocovať ďalšie tie menej známe športy. Z pripravovanej reformy sú zdesení napríklad predstavitelia asociácie pretláčania rukou či šachisti. Pre našu organizáciu hrozí kolaps, ak nezánik. Za tých 20 rokov naši športovci, či už na juniorskej alebo seniorskej úrovni, doniesli 301 medaily. Ohrozilo by to chod toho, že by nebolo na materiál, s ktorým mládež trénuje, nebolo by na trénerov, a taktiež na organizovanie podujatí. Tento štát nemá dosť peňazí, aby mohol podporovať naďalej 80 alebo 85 športov. Otec reformy Ladislav Čambal vysvetľuje, že rozhodujúcim kritériom pre nové rozdeľovanie peňazí pre šport bude záujem verejnosti o jednotlivé športy. Prekvapujúco možno pre niekoho, dneska vedie úplne jasne hokej, ktorý je najpopulárnejší športom na Slovensku. A zohľadní sa aj veľkosť členskej základne. Za ním je hneď futbal, ktorý je samozrejme zasa najmasovejší šport. Koncepciu športu by mala vláda schváliť na budúci týždeň. Ľubo Fronko a Rado Igas, Televízia Markíza.